Čo to tam je? Zasa sa tu motá ten chlapík. Nie, už to nevydržím, Tonky. Musím ísť pozrieť mamu. Musím vedieť, ako sa má. Nech nám Boh pomáha, aby sme nestretli môjho otca. Poď, ideme. Tonky, ideme. Varoval som ťa, aby si sa k Rinconade nepribližoval. Áno, señor Emilio. Tak potom? Na čo si prišiel? Keď vy ste mi povedali, aby som nechodil za seňorou Telmou, ale neprišiel som za ňou. Chcem hovoriť s vami. O čom chceš so mnou hovoriť? Chcem svoju odmenu. Tú, čo ste mi slúbili, keď som zachránil vášho brata. Chcem svoju bábiku, moju krásnu vílu. O tom sme už hovorili, Gaspar. Nemám ani víly, ani bábiky. Ale dám ti niečo iné, len povedz čo. Nie, ja chcem seňoru Telmu. Ona je tá víla z diablovho brloha. A stále to isté. Už som ti povedal, že si pletieš seňoru Telmu s bábikou, ktorá neexistuje. Nie, som si istý, že seňora Telma je víla, čo ma poboskala v červených šatách. Takže Telma ťa poboskala? Áno. Kto sa má vyznať v jej vkuse? Tak počúvaj. Navrhnem ti jednu vec, Gaspar. Telma si zo mňa uťahovala, ale teraz som na rade ja. Zoberiem ťa do jej izby. Naozaj? Povedz jej, že si po ňu prišiel, že ona je víla, ktorú hľadáš. Áno, toto jej poviem. A ešte jej poviem, že mala pekné červené šaty a že viem, áno, kde povedz sú. jej, čo chceš. Áno, poďme. Do pekla. Takže zasa ušla. Prekliaté dievča. Zradcovia odporní. Hnusíte sa mi! Kde ste? Kam ste odišli? Už ma viac netrápte. Už ma viac netrápte! Neprovokujte ma, nestrpím už tú vašu zradu! Preklínam vás! Telma, otvor mi dvere. Čo chceš? Zmenil si snad názor? Odchádzame? Nie, priviedol som ti obdivovateľa. Veľké prekvapenie. Emilio, nemám chuť žartovať. Poď ďalej, len vojdi. Moja bábika. Urob si pohodlie, Gaspar. Cíť sa ako doma. Posaď sa, prosím. Čo to má znamenať? Čo tu robí ten chlap? Gaspar mi povedal, že ťa spoznal v diablovom brlohu. Nie je tak, Gaspar? Áno, si moja bábika. Čo je s tebou, Telma? Prečo sa tak tváriš? Si ku mne krutý, Emilio. Veľmi dobre vieš, že sa vyhýbam stretnutiam s Gasparom. Tak zrazu som krutý. Už nie som Alinina bábka? Prišiel si sa mstiť, Cháp to, však? ako chceš. Ide skôr o to, že Gaspar tvrdí, že ste sa poznali už predtým. Áno, moja bábika mala červené šaty. Pozri, Emilio, už som unavená z tvojich žartov. Podľa mňa to bol zlý pokus o vtip. Ohrozuješ zdravie svojho syna a moje tiež. Nie, Gaspar s tebou nemá zlé úmysly. Či áno, Gaspar? Nie. Vidíš? Nie. Je to milý chlapec. Chce ťa len presvedčiť, aby si s ním šla do jaskyne. Vypočuj ho. Možno by ti zmena prospela. Ty niekam ideš? A jeho mi tu necháš? Nechám vás o samote, aby ste si mohli podebatiť. Majte sa. S Bohom. Señor Emilio už odišiel. Zostali sme sami. Ty sa hneváš? Čo chceš? Ale nič. Chcel som ťa vidieť. Hovorila som ti to, Nora. Vieš, že Gaspar je príliš hlúpy na to, aby sa do niekoho zamiloval. Čo by bol príliš hlúpy? Je po uši zamilovaný do seňory Telmy. Ani na chvíľu o nej neprestane hovoriť. Ach, moja. Neviem, čo ti mám povedať, dievča. Môžem ti nejako pomôcť? Stačí, že si ma vypočula. Idem do svojej izby. A už nikdy si nedám na seba tie hnusné šaty, ktoré mi priniesli len smolu. Je to škoda, pretože je v nich veľmi pekná. Ach, jednoducho ju nestretlo šťastie.
A tak veľmi sa mu chce páčiť. Adela, Halina, preboha, čo tu robíš? prišla som za mamou. Ako sa má? No, nie veľmi dobre. Musím ju vidieť, ale Sergio ju stráži. Počkaj. Niečo si vymyslím, aby som ho odlákala. Dobre. Poď, ideme, poď. Opakujem ti postý raz. Ja nie som tvoja víla. Ty mi nehovoríš pravdu. Videl som tie červené šaty, čo si mala na sebe v diablovom brlohu. Keď som ťa poboskal. Buď ticho! Prepáč, Emilio by ťa mohol počuť. A okrem toho, neviem, o akých červených šatách hovoríš. O tých, ktoré si vyhodila. Vera ich predala Nore. Čože? Našiel si tie červené šaty? No tak, Gaspar, povedz mi, ako to bolo. Ale pokojne. Priniesla som ti krčach vody, aby si sa osviežil. A prečo? No, len tak. Napriek tomu, že my dvaja spolu nevychádzame, vieš, páči sa mi, ako sa správaš k Nore a preto som si o tebe vylepšila mienku. Určite by si nebol schopný rozplakať Noru, tak ako to spravil hlúpy Gaspar. A to ako? Čo sa stalo? No, presne neviem. Viem len to, že Nora narieka pre niečo, čo jej urobil ten somár. Mal by si sa vybrať za ňou a trochu jej zdvihnúť náladu. Máš veľkú príležitosť udobriť sa s ňou. Takú šancu musím využiť. Počuj, a to sa len tak vykašleš na stráženie? Ale prosím ťa, Don Alvaro šiel predsa po Flor. Určite ju v tom dome už našiel. Áno, určite. Hneď sa vrátim. Len choď. Adela, veľmi pekne ďakujem. Nemáš za čo, dieťa. Choď Bez už. teba by to nešlo. Utekaj. Tonky, zostaneš tu s Adelou. Dobre? Hneď sa vrátim. Áno, choď. Povieš, že som tvrdohlavá, že sa stále opakujem. Ale ako by som nie? Nedovolá by sa jej niečo stalo. Daj na ňu pozor. Modlite sa, aby mala Flor väčšie šťastie. Najprv sa patrí pozdraviť. Zdravím. Vy ste ale neohrabaní. Čo tu robíte? Prišiel som hľadať Flor. Ale ako vidím, u vás sa už neskrýva však? Nechcem mať s patrónom problémy. Robíte dobre. Don Alvaro stráca trpezlivosť. Keď to dievča nájde, uvidíte, ako s ňou zatočí. Nikto nevie, kde teraz je. Pochybujem, že ju patrón nájde. Mýlite sa. Patrón už vie, kam ju Emilio odviedol. Do chatrče toho správcu, v ktorej by mala byť podľa vás bezpečne ukrytá. Môžete sa naďalej modliť k vašej panne Márii. A ja sa vrátim k práci. S dovolením. Nie, stojte. Pre vás. To máte za všetko, čo tu pre nás robíte. Viem si predstaviť tú drinu. A teraz už odtiaľto zmiznite. Ako je to možné? Mamička. Halina, dcerka, nemala si chodiť. Tvoj otec odhalil Blanku a... Mama, čo sa ti stalo? Udrel ťa? Neklam, on ťa udrel však. Mama, vedela som, že si na tebe vyleje zlosť. Mamička, len sa pozri, ako ťa znovu doriadil. To nie je chlap, ale zbabelec. Nie moja, nerobíš dobre, keď sem chodíš. Tvoj otec sa veľmi hnevá. Nechcem ani pomyslieť, čo urobí, ak ťa nájde. Tým sa netráp. Prehľadá celú Sierru Escondidu, ale nakoniec ma uzná za nezvestnú. Tento raz sa nemienim vrátiť. Nemienim sa vrátiť ani do hostinca, ani do jaskyne Glube. Poďme. Nechcem sa vrátiť, musíme odísť. Hneď teraz, poď. Potom sa Nori opýtal, kto jej tie šaty dal. Povedala mi, že si ich vyhodila. A teraz má tie šaty ona, lebo jej ich Vera predala. To tie hlúpe slúžky vždy sa hrabú v odpadkoch. Počuj, chcem vedieť, prečo nikto nevie, že dieťa, ktoré čakáš, je moje. Gaspar, stále si to nepochopil? Pozri, klamala som, lebo som chcela chrániť naše dieťa. Vydala som sa za Emília, aby naše dieťa zdedilo celý jeho majetok.
To dieťa nepotrebuje toľko peňazí. Poď, sadni si, Gaspar, sadni si. Pozri, čo chceš? Čo chceš? Aby som žila v jaskyni ako ty? Mám byť ako ty? Nie. Samozrejme, že nie. Naše dieťa musí mať to najlepšie. Je to naše dieťa. Preto chcem, aby moja bábika žila so mnou. Musíš byť trpezlivý, Gaspar. Pozri. Sľubujem ti, že keď sa to dieťa narodí, budeme už navždy spolu. Áno? Ale do tej doby to musí zostať naším tajomstvom. Tajomstvom? Áno. Nikto to nesmie vedieť. Pretože keby sa Emilio dozvedel, že je tvoje, zabil by ho. Nikomu o tom nesmieš povedať. Gaspar bude mlčať. Áno. Bude nemý. Nikomu nič Gaspar nepovie. Výborne, tak je to dobré. A teraz už choď. Odíď, Gaspar. Musím? Áno, áno. Nie, neodídem, kým ma bábika nepoboská. No, v poriadku. Daj mi pusu, dobre? Dobre, to stačí. Ale takúto nie. Prestaň, Gaspar. Emilio. Čo si robil u mňa v izbe? Čakal som ťa. Vieš niečo o Aline? Je v poriadku. Nemusíš sa kvôli nej trápiť. Myslí na seba a svoje zdravie. Už sa cítim lepšie, ale o ňu sa bojím. Pozri, poď do svojej izby, odprevadím ťa. Ďakujem. Odíďme, mama, prosím ťa. Poďme, nesmieš nad tým rozmýšľať. Vieš, keď útek by bol veľmi riskantný a okrem toho, kam pôjdeme? Na tom nezáleží, mama, to je jedno. Hoci kde bude lepšie ako tu, poď už, prosím. Soledad! Mal som vedieť, že tu budeš mať dcéru. Myslíš, že ma môže stále klamať? Nie, nebý ma. Myslíš? Prosím ťa, neobližuj mi. To si myslíš, že? Toto si myslíš? Choďte do čerta. Nie, jej neubližuj, jej nesmieš ubližovať. Buď ticho! Mama. Tabletky. Aj v tomto si ma klamala však? Nie, nebý mama. Vstávaj! Nechaj ju! Nechaj ju! A ty tu zostaneš! Mama, neber ju preč! Neber ju preč! Zostaň tu! Mama! Ako sa má Alina? Bojím sa, že ju jej otec nájde. To si nemyslím. To, kde je, vie len zo pár ľudí. Nikto z nich to neprezradí. Má sa dobré, Angel. Môžeš sa ísť o tom presvedčiť? To by nebol dobrý nápad. Emilio, prosím ťa o to. Dobre, v poriadku. Pôjdem za Ľubou. Opýtam sa jej na Alinu. Vždy vie o všetkom, čo sa deje. Budeš tak pokojnejší? Áno. Ďakujem. Potrebuješ ešte niečo? Cítiš sa dobre? Je mi fajn. Dobre. Zastavím sa neskôr. Musím hovoriť s Telmou. Len choď. Fuj, musela som toho blbca poboskať, aby vypadol. Zatiaľ čo, ty si bola bohvie kde. Ukazovala som kuchárke, ako sa varí puding. Aha. Ako som to mala vedieť? Ten idiot si určite vypýta ďalšie bosky. Ak ho odmietnem, nahnevá sa. A ak sa nahnevá, tak to ešte prezradí. Povedala si, že sa ti ho podarilo oklamať. Áno, ale to ešte nič neznamená. Teraz ma má v hrsti. Našiel tie moje prekliaté červené šaty. A to všetko kvôli tebe. Prepáč, drahá, ale čo chceš teraz urobiť? Musím zabiť Gaspara. Tentoraz to už nenechám na takého hlupáka, ako je Castulo. Sama ho musím odrovnať. Tak ako? Z čoho máš takú radosť? Čo ti povedala Telma, že sa tak smeješ? No, že... Ani sa ho nedotknite.
Gaspar, musíme ísť pohľadať Flor. Čože? Nie je v správcovom dome? Bola. Kým sa to patron Don Alvaro nedozvedel. A som si istá, že ju už odtiaľ odviedol. A len Boh vie kam. Ten chlap jej viac neublíži. Hneď teraz pôjdem po ňu. Tak otvorte už niekto tie dvere, prosím. Nejde to, dvere sú zamknuté, señorita. Adela? Áno. Oh, Adela, musíš mi pomôcť. Mama je v nebezpečenstve, musím ísť za ňou. Ale nemôžem s tým ani pohnúť. Pozri, choď na Rinconadu a povedz Emiliovi, čo sa stalo. Prosím ťa, popros ho o pomoc. Ale ak patron uvidí, že odchádzam, zabije ma dcérka. Prosím ťa, Adela. Vieš, čoho všetkého je otec schopný? Kam ideš, kapitán? Na haciendu Alvara Montejana. Zbláznil si sa. Naposledy, keď ťa videl, takmer ťa zabil. Áno, ale vtedy som nebol ozbrojený, lebo som sa ženil. Priveľmi si veríš. Povieš mi, kvôli čomu za ním ideš? Idem si s ním pohovoriť. Práve som sa dozvedel, že bol za Alinou v chatke. Sám tam nepôjdeš, idem s tebou. Poďme, kamarát. Dúfam, že sa Flor zachráni. A ty? Čo si tu robil? Ja nič, mama. Nemôžem nič povedať. Chlapčisko nepodarené. Čo ti to napadlo? Poďme, hýb sa. Povedala som, že ideme. Musíš byť na seba veľmi hrdá, že si ma toľkokrát oklamala, Soledad. Ty sám si ma k tomu prinútil. Ale prosím ťa. Ešte mi povedz, že som ťa nútil, aby si ma podvádzala so správcom. Nikdy som ťa s ním nepodviedla a ty to vieš. Opantala ťa tvoja chorobná žiarlivosť. Nie, Soledad. Vtedy si sa zo mňa vysmievala prvýkrát. A odvtedy ste to s tvojou dcerou robili už pravidelne. Preto si s tebou rád pripijem na každý tvoj pokus, keď si zo mňa urobila idiota. No tak pripíme si. Ani nevieš, ako mi to je ľúto, Elias. Ale ak chceš, môžeš odísť na pár dní do Puebly, aby si mohol v pokoji zariadiť pohreb svojej ženy. Ďakujem, ale radšej pochovám jej telo tu. Ak ju zoberiem do Puebly, nebudem vedieť od nej odísť a možno by som sa sem už nikdy nevrátil. Ale nechceš to aspoň oznámiť rodine? Nehovoril som ti, že jediná rodina, ktorú mala, som bol ja? A tí, čo ju mali radi, žijú tu, v Sierra Escondide. Ale zatiaľ im to aj tak nechcem hovoriť. Majú dosť svojich starostí a okrem toho nebolo by to vhodné. Elias, s nami môžeš vždy počítať. Oznámim to robotníkom a prídeme ťa podporiť na pohreb. Ďakujem. Opakujem, že nemáme najmenší dôvod na prípitok. Práve naopak. Ty si nad nami vždy vyhrával a tvojim cieľom bolo potopiť mňa a svoju dcéru. Prosím ťa, aby si to dievča nenazývala mojou dcérou. Pripí si so mnou. Čo chceš dosiahnuť touto fraškou? Čo robí v dome ten prekliatý pes? Zmizni, poďme. Poďme, zmizni. Von, zmizni. Myslím, že na dnes bolo tých rečí dosť. Na zdravie. Na tvoju obdivuhodnú schopnosť dosiahnuť vždy svoje. Na zdravie. Povieš mi, prečo si taká vystrašená? Ten hlupá Gaspar dnes za mnou prišiel znovu. Ale tentokrát ho ku mne priviedol Emilio. Jasné, chcel ma riadne vytočiť. Ten chudák za to nemôže.
Na vine je tvoj manžel, že ho priviedol k tebe do izby. To je už úplne jedno. Gaspar vôbec nič nepochopil. Povedal mi, že sa už nevráti a vrátil sa. Dobre, porozprávam sa s ním, aby... Ale, prosím ťa, na čo? Svojimi hlúpými hrozbami nič nedosiahneš. Nesplnil si ani to, čo som ťa žiadala. Nedohodli sme sa jasne, že ho zabiješ. Skúšal som. Áno, a na teba sa nedá spoľahnúť. Takže ako vidím, budem to musieť celé zobrať do vlastných rúk. Asi nevieš, o čom hovoríš. Ten Gaspar je taký silný, že keď sa zaženie, bude po tebe. Ešte uvidíme. Čo si mi urobila, Zradkyňa? Alvaro. To ešte oľutuješ. Prisahám, že to oľutuješ. Pusti ma. Slovenskej